Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu, teda prvom videu, to sa moc nepodarilo, to je jedno. Dneska budeme hrať takú hru, ktorú vám povie môj kamoš, jak sa volá. Daj like, neviem prečo to drží Maria, nevím, nič iné, tu je tá hra. Toto je ono, kupujte, nie je to platené, je to len dobrá hra. Takže, ak ste ho počuli, kupujte, dávajte lajky, odbery a asi môžeme začať. No, zatiaľ mám černú obrazovku, takže uvidíte parádne hovno. A už také svetilko mi tu začalo, joj. Toto preskipujem, lebo koho bavia tie dialógy, vím, že niekoho, hej, ale úprimne. Koho? Tak to je pravda, ako? Toto zase preskipujete, takto idete, takto dáte skip a potom takto prídete a idete spátiť proste. No, alebo vám to sekne. GG. Bomba. Poďte. Jak vo Squid Game, let's go! Prečo som sa rol? Toto je autistické. To je autista. Potom prídete sem zás, zoberiete flash. Tak flashu asi nezoberete, keď vaša postava je moc autistická. No nic. Táto hra je dobrá kvôli tomu, lebo tu máte patra a je to proste aj dobrá hra kvôli tomu, lebo sú tam zombíci. Aj parkour tam je. No a tak teda aj parkour. No a zabili ma, lebo je to tak GG, no. GG, no. A končíme. Na dnes končíme. Čaute ľudia, dajte odber. Jako dopi. Ukáže, čo sme natočili. Ale ešte tu... Ja, to je autista, vidíte? S kým tu som? Vidíte, idem zase celé odznova. Preto je to také autistické, neviem prečo. Posnažím sa teraz neskapať, aby ste všetko nevideli zase celé odznova. No, tak to by si sa mal snažiť. Dobre, prepáčte, ale ja trošku, víte, ja som taký iný. No, tak keď je večer... A keď v tejto hre, keď je večer tak, a idete von, tak ste asi kúc. Ináč, keby ste chceli vedieť, tak mám telefón, lebo čo by som asi natáčal videá, keď nemám telefón. Mám tu Nintendo, máme tu Playko, takže... Vlastne Nintendo je moje, takže mám trošku klame. Hovoril som, že máme tu Nintendo a Playko. Ale ľudia si budú myslieť, že to je tvoje. Čo? No a pozrite, toto asi na YouTube nemôže ísť, no bang, tak to urobíte, ale to je... No, ukázuj ďalej, tak urobíte boom, alebo dokopete. To bolo Free for All. A potom tu máte takéto čestky a tak ďalej. A luty môžete potom predávať a to je... Skibidi. Pridali tu novú vec, že taverky. Ja to veľmi teraz také hrotím, ale teraz to nehrám práve. On mal jednu postavu, ktorá nevnímala zombíkov kvôli tomu, lebo proste bola normálna bez ničoho. Že? Áno, a zomrel som kvôli tomu, lebo týpek ma nechcel healnúť. Dopi! Alebo nechám to tak, jak to je. Ďalšia čestka. Ale toto už musíte trošku odpikovať. No, máme na druhý pokus, hneď.
Víte, aký ja som dobrý? On to hrá už dlho. Ja som to nehral nikdy. Ale ticho buď. Ty nevíš hrať Fortnite, drpí. Ale vím hrát. A víš hrát Squid Game. Vím. A ja. Nejdeme? Máme kartičky, ne? Také karty. A teraz je tá najväčšia sranda. Parkour. A hlavne sranda pri tom je, lebo môžete mať aj padák. Ona je to dobrá hra, kvôli tomu parkouru tiež, lebo je to také realistické. No moc asi nie, ale tak, víte, parkour nemá logiku, fyziku v tejto hre, ale to je na tom sranda, lebo môžete bežať. Ale vidím to, že sa asi strefem dole. Nestrefem. Musím ísť 117, 12, už nevím ani koľko metrov. Prečo hovoríš česky? Česky? No. Prečo? Však hovor po slovensky, ne? Čo, krabice? Robíte, že jump, pritáhnete sa, že bang, ste na druhej strane. Najľahší spôsob pre cestovania v tejto hre. No. A som vtedy. Pri týchto hajzlíkoch musíte silno utekať. Pri týchto by ste nemohli byť večer vonku, ale víte, ja to nepočúvam. On je tam dobrý, takže jemu je to proste jedno. No a mám toľko peniazí, že by som mohol kúpiť celú túto hru. On nemyslí reálne peniaze, on myslí v hre. Herné, áno. Keby to bolo reálne, tak už to máme aj na YouTube natočené dávno. A toto video končíme tým, že prídem na túto misiu, urobím ju a to asi bude koniec videa. Jako, však toto je môj chat, ja rozhodujem. Teda, kto to hrá? Ty a? Áno. Tak to znamená, že ja sa rozhodnem. A dáme si trošku gameplaya aj z toho módu, kde musíte tie tavierky hrať, lebo to ma fakt baví. Mal si tam čestku vzadu. Ja vím, ale tu je elektrický plot, ťažkom to. A tak asi ne. Ja toto niekde musím vypnúť, ale nevím kde. Asi tu. A, hej. Prvá čestka. Tu je toto, aj. Ajďa. A sme vonku, len ja tam chcem stále ísť, takže musím nejaký plán využiť. Seto. Je to otvorené. Není. Podľa mňa ja sa musím dostať tu, ale nevím jak. Nič sa s tým nedá robiť, takže tak.
Tu je nič. Nevím, kde mám ísť. Au. Lekárničky už nemám, takže to kašlem. A toto som mal ísť. Celý čas som mal ísť sem. Ale je tu ľud. OK, asi by toto video mohlo skončiť tým, že jak otvoril tú čestku malú červenú, takže dajte like a odber a vidíme sa zajtra. Čaute!